Program Junior zabezpečuje popularizáciu, reprodukciu a využitie orecha čierneho. Program Junior bol spracovaný na základe dlhoročných skúseností a má ochrannú známku. Na základe skúseností nám ukazuje, ako treba pestovať orech čierny. V druhom roku pokračujeme v udržiavaní pozemku kosením alebo kyprením. Zavlažujeme podľa potreby. Tak, aby sa voda dostala ku koreňom, pravidelne okopávame sadenice, môžeme hnojiť. Použijeme MPK 10, 10, 10 alebo hnoj, v prípade vyzretý kompost. Všetko len v primeranom množstve. V závislosti na kvalite pôdy. Sadenice necháme voľne rásť, nerobíme zásahy do rastu. Dôležité je, aby sadenica mala čím väčšiu plochu listov. V 3. roku dohliadneme na zosilnenie terminálu. Dbáme na to, aby stredník bol najvyšší, preto v prípade potreby konkurenčné výhonky zaštipujeme. V prípade poškodenia vrcholového púčika na jeseň najsilnejšie vyviažeme k druhému konáru, ktorý skrátime. Celý rok dbáme na odstraňovanie burín v blízkosti sadenice. Zalievame len v prípade sucha. Orech čierny je náročný na živiny a preto skoro na jar aplikujeme hnojivo. Pre optimálny rast dáme spraviť rozbor pôdy a v závislosti na výsledku hnojíme. V prípade, že si nedáme robiť rozbor, hnojíme podľa zásady, že na každé 2 cm hrúbky kmienka, 15 cm nad terénom, pridáme pol kg MPK 10, 10, 10 umelého hnojiva. V 4. roku za optimálneho rastu urobíme korekciu rastu pri sadeniciach, ktoré nemajú dominantný terminál v dôsledku poškodenia vrcholového púčika. Ak nepomôže skracovanie konkurenčných konárov, odstránime 5 cm vrcholu najperspektívnejšieho konára. Pod rezom sa vytvorí ružica výhonkov, ktorú na jar budúceho roka upravíme tak, aby sa vytvoril silný terminál. Skúsenosť s touto úpravou je tá, že najsilnejší výhonok je z najnižšieho poschodia. Túto skúsenosť môžeme využiť aj v prípade, že máme deformovaný, poškodený alebo zlomený kmeň. Tu spravíme rez 15 až 20 cm nad zemou a podporíme rast jedného mohutného výhonku. Čím nižšie režeme, tým je výhonok silnejší. U sadení začneme s čistením kmeňa. Dbáme na to, aby stromčeky mali čo najväčšiu listovú plochu a koruna stromčeka bola minimálne 40 % výšky. To platí pre celé obdobie rastu. Týmto sa dosiahne rovnováha medzi výškou a hrúbkou kmeňa. Stromy režeme v jarnom období na začiatku mája. Postupujeme tak, že najspodnejšie poschodie konárov zrežeme na 1/3, tým dosiahneme rozkonárenie týchto konárov a nestratíme listovú plochu. V budúcom roku tieto zrežeme na korunový krúžok a ďalšie poschodie skrátime na 1/3.